Vítame ťa u nás na chalupe. Chalupa je miesto, kde si najlepšie oddychnete. Ja tu milujem ten relax, to ticho. Napríklad pri práci. To ma naučil môj detko a ja som sa k tejto tradícii vrátila. Alebo chutnom jedle. Tentokrát to bude šalát z grilu. Na chalupe. V nedeľu o 16:45 na Jojke.